Ďakujem za slovo, vážený pán primátor. Ja mám jednu interpeláciu na vedenie VPS. Jedná sa o staré rozhlasové stĺpy v mestskej časti Liptovská Ondrašová. Keďže v roku 2014 prešla rekonštrukcia starého rozhlasu, išli po elektrických vedeniach, tak nechali vlastne tieto staré stĺpy trčať a už nechali ich tak, neodstránili ich a už prednedávnom sa stalo to, že 5 stĺpov padlo. Bolo šťastie to, že tieto stĺpy nepoškodili súkromné majetky. A keď som bol v týždni sa pozrieť po týchto stĺpoch, tak sú fakt dosť v katastrofálnom stave, že sú odhnité a teraz sa blížia veľké vetry, hej, letné búrky a tak ďalej, tak aby sa niečo nestalo na majetkoch Ondrašovencov. Alebo na zdraví. Môže to zasiahnuť aj zdravie, ak pôjde niekto okolo počas búrky. Ďakujem. Ďakujem. Pán riaditeľ, zadaj prosím ťa hneď úlohu tvojim ľuďom a nech sa spoja s pánom poslancom, aby sa s tým začalo niečo robiť.